usvedčený, Pane Ježišu môj drahý, s odpusteným hriechom, Pane. Keď niekto má na srdci nejakú modlitbu, vás pozbudzujem, aby sme sa v Božom dome nebáli, byť slobodní a sa modliť. Amen. Bez vysvetľovania, aby som sa chcel s niečím podeliť. Veľmi rád si čítam také ráno, keď som v práci, utekám trošku skôr, kým prídu chlapi, kým tak divočina hovorím, že začne, tak si rád čítam také kresťanské citáty. Vieme ich nájsť veľa a ja len pár z nich prečítam. Nebudem nič k tomu hovoriť, len tak na zamyslenie a potom pôjdeme do chvál. Prestaňte hľadať Božie požehnanie, ale začnite hľadať Boha, požehnanie bude potom hľadať vás. Veľa z týchto vecí sa ma dotýka, sú to jednoduché slova. V živote nepoužívate Boha na to, aby ste naplnili svoj cieľ. Namiesto toho nechajte Boha, aby vás použil na naplnenie svojho zámeru. Najväčšou tragédiou nie je smrť, ale život bez cieľa. Modlitba nezmení len vašu situáciu, mení aj vás. Veľa raz sa modlíme, že Pane, zmeni toto, a pritom sa stačí začať modliť, Pane, zmeni mňa. A sú to jednoduché veci, ešte pár prečítam, keď môžem. Bez Boha nie je pokoj. Poznajte Boha, poznajte pokoj, spoznajte rozdiel. Viem, že Boh je so mnou nielen kvôli búrkám, ktoré zastavil, ale aj kvôli búrkám, cez ktoré ma dostal.
Niekedy Boh nemení tvoju situáciu, pretože chce zmeniť tvoje srdce. Božie nie je odmietnutie, je to presmerovanie. Každá príležitosť báť sa je zároveň príležitosťou dôverovať Bohu. Je ich veľa tých citátov, mám ich rád, niekedy si to len ráno prečítam, aj tie verše, ktoré sú generované v tých našich mobiloch, keď máme tie smartfóny. A aj tieto výroky sú zaujímavé, mnoho z nich písali ľudia, vychádzalo to z Biblie teda, ale sú to zaujímavé slova, na ktorými sa vieme naozaj zastaviť. Prosím, ešte Tonka asi ma chváli s Maťkou, ne? Tak všetci máme chváli, ale tak oni by nás mali viesť, tak usmernenie. Máš ten mikrofón? Uctievať, drahý Otecko. Neprišli sme tu len preto, aby sme si tu odsedeli nejaký čas, aby sme si urobili nejakú čiarku, ale prišli sme preto, aby sme Ti vzdali česť a chválu. Tak, Pane, teraz vezmi, drahý Duchu Svätý, teraz naše ústa, naše ruky, ako nástroje spravodlivosti. Aby tá chvála, ktorá bude vychádzať z tejto budovy, prešla cez tento strop a vyšla až k Tvojmu trónu, Pane. Nech nepadá pred naše nohy, ale nech je to mocná chvála, z ktorej budeš mať potešenie, drahý Otecko.
preč od nás a nech je to preč od ľudí, s ktorými máme vzťah, Pane. Ktorí môžeme povedať o Tebe, Pane Ježišu. Ktorí potrebujú počuť tieto slova spásy. Tak sa modlím, drahý Otecko, aby si nás uchvátil tak, aby tie srdcia, ktoré máš pripravené, aby mohli cez naše ústa počuť to slovo pravdy o Tebe, aby mohli už dnes skláňať svoje kolena pred Tebou, aby už dnes mohli vyznávať, že Ty si Pán Ježiš a kráľ na veky vekov. Si mocný Boh, halelúja. Tvoj trón je na veky postavený. A my sme šťastní, Pane, že ťa môžeme poznať už dnes. Halelúja.
Svätý, Ty si ten, ktorý nás vyučuješ. Voved nás do tejto pravdy. Ako uctievať Otecka v duchu a v pravde. Voved nás, aby to bolo pre nás samozrejme. Aby sme v tom prúdili každý deň. Aby to nebolo, Pane, pre nás, že len spievame piesne. Ale nech rozumieme, čo je to vstúpiť do tých duchovných vôd. Nech rozumieme, čo to je uvoľniť ten vzácny poklad, ktorý je v nás ukrytý, v tých hlinených nádobách. Ďakujeme Ti, Duchu Svätý. Ďakujeme Ti, že máš s nami tú trpezlivosť a nás stále vyučuješ. Halleluja. Otvor mi oči, Duch Svätý,
svetosti, oslava Tvojej slávy. A my môžeme byť spolu s týmito myriadami anielov spojení teraz v tejto chvíli. A spievať Hosana. Spievať, že si svätý. Starci hádžu svoje koruny pred Tvoj trón. A vyznávajú, že si svätý, svätý, svätý.
vlastníctvo. A dal si túto moc aj nám, Pane Ježišu. Dal si nám moc, aby sme išli, aby sme uzdravovali, aby sme kriesili mŕtvych, aby sme vyháňali démona, ale aby sme vyvádzali ľudí z otroctva, aby sme ich privádzali do Tvojho kráľovstva, Ježiš. A my sa modlíme, Duchu Svätý, vyšli robotníkov do tejto žatvy, aby bola zobratá celá úroda, aby neostali tí, ktorým bolo siaté, ktorým bolo povievané, ale aby boli aj zobratí do sídla. Pane, modlíme sa za cirkev na Slovensku, aby boli pripravené sídky, aby boli pripravené, Pane, miesta, kde prídu tí, ktorí sú zotročení čímkoľvek, Pane. Možno sa nám nebudú výzorom páčiť, možno nebudú voniať, ale my sa modlíme, Pane, aby naše srdcia boli otvorené. Prijať, Pane, každé steblo, ktoré Ty dávaš, Pane, ktoré je pripravené, aby mohlo byť v Tvojej sýpke, Pane. Chválime Ťa, drahý Duchu Svätý, a ďakujeme Ti, Pán, žne. Ďakujeme Ti, Pán, žne, že sme tu pred Tebou a že pripravuješ naše srdce. A modlíme sa, Pane, aby to slovo, ktoré bude dnes kázané, sa mocne zmiešalo s našou vierou, Pane. Aby nepadlo prázdne, aby nám diabol neukradol, Pane, slova, ktoré budú hovorené, ale aby naozaj donieslo úžitok to slovo, Pane. Tak žehnáme týmto ústam, aby hovorili Tvoje slovo. Ako tu hovoríme už mesiace o tom, že máme chodiť duchom, Pane. Nech sú tieto ústa tak požehnané, Pane, aby nevyšlo z nich ani jedno ľudské slovo. Ja Ti ďakujem, môj kráľ, že sme tu na to, aby sme rástli, aby sme sa budovali, že buduješ svoju cirkev, Pane Ježišu, že ju odievaš do čistého rúcha, Pane Ježišu. Pripravuješ si ju ako vzácnu nevestu, ktorú si chceš vychvátiť, Pane, a my chceme byť pripravení na tú chvíľu, kedy si nás vezmeš po vlákoch, Pane, v ústrety k Tebe. Halelúja. Ďakujeme Ti, kráľu. Ďakujeme Ti, kráľu, za ten čas, úžasný čas uctievania, kedy sa naše srdce, náš duch mohol stretnúť s Tvojim duchom, Pane. Verím, že sme boli všetci požehnaní, že Duch Svätý mocne pôsobil v našom duchovnom človeku. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že Tvoja svätá krv nás očisťuje od každej nepravosti. A tak, Ježiš, Ty, keď tu je niečo nečisté, ja Ti ďakujem, Duchu Svätý, že Ty si ten, ktorý obvinuješ z hriechov. Ja Ti ďakujem, Pane, že Ty zjavuješ každému človeku. Čokoľvek sa nachádza ešte nedobre v jeho myšlienkach. Nech sú zbúrané tieto pevnosti temná zla. Nech viacej nemôže ten zlý na nás útočiť. Nech nemá ten klinec, na ktorý si môže zavesiť klobúk, Pane. Nech skutočne všetko je vyčistené, Pane, do poslednej špiny. Nech sa nám zhnusí hriech až do krvi, Pane Ježišu. Nech viacej nekoketujeme so žiadnym hriechom, Pane Ježišu. Ja sa modlím, aby si nám pomohol, Duchu Svätý, sprotiviť sa až do krvi v boji proti hriechu. Aby každý hriech, ktorý sme urobili, Pane, aby nám bol tak odporný, že už ho viacej nechceme vykonať, Pane. Modlím sa, aby sme boli slobodní, Pane. Slobodní, lebo Ty si prišiel vyviesť zajatých na slobodu, Pane. A my sme tu ako Tvoja nevesta, Pane. Hovoríme si, kresťania, hovoríme si Tvoje deti. A tak nech je to vizitkou, aj keď sa na nás Ty pozeráš. Nech vidíš čisté rúcho a nie nejakú bariéru okolo nás. Temnotu, ktorá zabraňuje tomu, čo by len jedna modlitba vyšla vonka. Ďakujem Ti, kráľ. Amen. Ďakujem Ti, Pane Ježišu, aj ja za tento deň, za túto príležitosť
stáť pred Tvojou tvárou, Pane Ježišu, byť v Tvojej prítomnosti. Za toto zhromaždenie svätých, Pane, ktoré sa stretlo pred Tvoju tvár, aby sme ťa chválili, Pane, aby sme Ti vzdali úctu. Veľmi Ti ďakujem za každé jedno srdce na tomto mieste, za každého jedného človeka, Pane, ktorého si povolal, Pane Ježišu, aby bol Tvojim synom a Tvojou dcérou, Ježiš. Drahý Bože, ja Ti ďakujem za to, že všetci sme tu ako Tvoje ovečky, ktoré Ty si ako svoj pastier nahrnul do svojho stádečka, tak posilni každé jedno srdce, ktoré tu dnes prišlo, smutné, alebo nejaké zranené, alebo sklamané z niečoho, Pane. Povzbuď, Pane, tých, ktorí potrebujú byť povzbudení, Pane, ktorí potrebujú byť pozdvihnutí, Bože, ako tá dolina, vyvýšený, Pane. Tak ťa prosím o každého človeka, ktorý prišiel dnes na toto miesto, ja neviem, Ty vieš, Pane, s čím sme dnes tu prišli a tak naozaj otvor dvere, Pane, pomám puta, Pane Ježišu, čokoľvek Ty dnes potrebuješ konať na tomto mieste, tak to urob, Bože. A tak stojíme pred Tebou, taký, aký sme, Ty nás najlepšie poznáš, Pane, poznáš najlepšie každé jedno srdce, to, čo prežívame, to, čo cítime, Pane, ako vnímame veci. A ja viem, že Ty ako ten múdry kráľ vieš, Pane, rozsúdiť a vieš naozaj toho človeka uviesť na správnu cestu, Pane. Ja Ti tak ďakujem za to, že aj táto chvíľa, ktorá je pred nami, aj slovo Božie, ktoré bude kázané, že naozaj bude kázané pod pomazaním Svätého Ducha, že bude kázané pod mocou Svätého Ducha. Halleluja, nech toto sa tu deje, Pane. Nech slovo, ktoré je kázané, naozaj nech je mocné a nech zasahuje do hĺbky, Pane Ježišu, na tie miesta, kde má, Pane. Presne tam. Halleluja. Ja Ti ďakujem, že si tu prítomný, Pane. A že nie si obmedzený ani našimi myšlienkami, ani našim správaním. Ty si Boh neobmedzený. Halleluja. Za to Ti ďakujem a vyvyšujem ťa, Pane. Ale keď sa ráno modlívame, veľakrát ráno prosím Pána, aby chránil moju myseľ, aby chránil môj jazyk. A tak, ako sme to aj počuli v modlitbe, naozaj je dôležité, naozaj, aby sme hovorili o tom, aby naše ústa boli plné Ducha Svätého. Asi to poznáte, neviem, či vy tak zatasíte, ale ja veľa raz ráno, keď tam kľačím na modlitbách v svojej kancelárii, prosím Boha, aby moju myseľ strážil, aby ju premenil na svoj obraz a je to veľmi dôležité, lebo veľký problém mám veľa raz so svojím zmýšľaním. Ako na ľudí pozerám, a som aj minulé Nike rozprával, že si uvedomujem, keď som pred Pánom, ako mi ukazuje, ako veľmi musím jednať sám so sebou, ako pozerám sa na druhých ľudí. Ako ich vnímam, aký som citlivý na nich. A aké veľmi dôležité, keď sa v Božom slove píše, aby sme premenali svoju myseľ na obraz Boží. A je to oslobodzujúce. Tak prosto by som brata Tonka, aj keď sme sa modlili. Verím, že slovo, ktoré tu má byť dneska zaznené, bude povedané. A verím, že aj tie oči, aj uši budú otvorené na to, čo dneska má byť povedané.
Pokoj Boží vám všetkým. Ten Boží pokoj, ktorý svet nemôže dať. Tak je vzácne mať tento pokoj vo svojich srdciach i v tejto dobe. Ľudia postrádajú Boží pokoj. Hoci hľadajú, ale nevedia nájsť, pretože len v Kristu môžeme prežívať ten pravý pokoj. Pán Ježiš povedal, ja vám dávam, nie ten, ako dáva svet. A to je to vzácne, že v Ježišovi Kristovi ty i ja môžeme prežívať Boží pokoj. Každý z nás sme prežívali, a možno niektorí aj prežívate nejaké trápenia, nejaké strádania, ale keď príde Boží pokoj do srdca, vtedy sa človek raduje vo vnútri. Jeho srdce sa raduje. A tie všetké strádania oni sú preč. Pretože žijeme na tomto svete a tieto veci sa nám dejú. Preto je tak dobre mať svoje útočište v Bohu. Ako žalmista hovorí, ty si moje útočište, môj hrad. V 91. žalme. Boh, na ktorého sa nádeje. A náš nebeský Otec to rád počúva. A jeho ucho je naklonené k takémuto srdcu. Rád by som sa s vami dnes zamyslel nad slovami apoštola Pavla k Efeským. Budem čítať pár veršov, ku ktorým potom budem mať nejaký širší k tomu slova, ku ktorým hovorí Božie slovo ďalším veršom. A Pavol hovorí, 3. kapitola, budem čítať od 14. po 21. verš. Efeským 3, 14 až 21. Pavol hovorí, pre tú príčinu skláňam svoje kolena pred Otcom nášho Pána Ježiša Krista, z ktorého má každý rod na nebesia i na zemi svoje meno. Že by vám ráčil dať podľa bohatstva svojej slávy skrze svojho ducha mocou zosilnieť na vnútornom človekovi. Aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach. Aby ste zakorenení v láske a pevne založení dokonale vládali pochopiť so všetkými svätými, aká to je šírka a dĺžka a hĺbka a výška. A poznať lásku Kristovu, ktorá prevyšuje rozum, aby ste boli naplnení vo všetku plnosť Božiu. A tomu, ktorý môže učiniť nad všetko, nesmierne viac, než prosíme alebo rozumieme, podľa moci, ktorá pôsobí v nás, tomu sláva v cirkvi, v Kristu Ježišovi po všetky pokolenia, veku, vekov. Amen. Čítajúc tieto slova, tak už po mnohýkrát hovorí to stále k môjmu srdcu. A Pavol hovorí, pre tú príčinu on skláňa svoje kolená pred nebeským Otcom nášho Pána Ježiša Krista. Skláňať kolená znamená, že sa modlí. Myslí na svojich bratov a sestry, na svoje deti, ktoré rodil, keď im zvestoval evanjelium. On tak prežíval a radoval sa s tými, ktorí sa radovali a plakal s tými, ktorí plakali a strádali. Také má byť aj moje, aj tvoje srdce. A tak som si uvedomoval to, že tak veľmi sa musím ešte aj ja meniť na ten obraz
ktorého máme, našeho Spasiteľa a Pána Ježiša Krista. Jemu nech bude vďaka. A tu hovorí v týchto veršách, on skláňa svoje kolená a potom hovorí, z ktorého má každý rod na nebesiach i na zemi svoje meno. Boh stvoril nebesia a zem. Stvoril národy. Stvoril mňa, teba, človeka na svoj obraz. Boh stvoril človeka na to, aby mu slúžil. My sme jeho deti. Tak ako každý jeden z nás máme svojho telesného otca, matku. Tak Boh je našim nebeským otcom a my sme jeho deťmi. My nie sme iného deťmi. A on nám stvoril nebesia, aby sme boli s ním, keď skončíme svoju púť na tejto zemi. Pretože tu sme len akýmisi pútnikmi. A tu sa pripravujeme na večnosť, aby sme boli s naším nebeským Otcom na veky. A tu hovorí ďalej, že by vám ráčil dať podľa bohatstva svojej slávy skrze svojho ducha, čiže Svätého Ducha, mocou zosilnieť na vnútornom človekovi. Vnútorný človek to nie je to, čo vidíte vy teraz na mňa, alebo jedný na druhých. Vnútorný je človek to, čo my nevidíme. Ja nevidím do tvojho srdca. Vy nevidíte do môjho srdca. Ale Boh vidí. Boh vidí. Pred ním nič nie je zakryté. Boh vidí moje a tvoje myšlienky. Tvoj smútok a tvoje srdce. A akú lásku máš k nemu. Či je to láska zištná alebo nezištná. Boh vidí človeka, Boh stvoril ho náramne a predivne. V takej múdrosti, v takej precíznosti, že človek do dnešného dňa, hoci mnoho pokročil vo svojej vede, ale ešte stále nevie, aby to niečo identické urobil to, čo Boh stvoril. Tí, ktorí trošku, a všetci vieme, chodíme na odber krvi k svojmu doktorovi. Ešte ľudia neurobili takú krv, akú Boh nám dal. Obyčajná krv, povieme, tá, ktorá tečie, má červenú farbu. Ale koľko vecí, ako medici, doktor, alebo nejaké aj sestričky, ktorých ste, a tu sestra Alica vie, koľko vecí, sestra Maťa, sa dá zistiť z takej krvi. A aká úloha je tej krvi. Ona rozvádza po celom tele vitamíny, výživné látky, minerály, lipídy odnáša, prináša. No, museli by sme na témat krvi rozprávať veľa. A to je len tá krv. Len úvodzovka. Človek to nevie urobiť. Naše organizmy, naše žľazy, ktoré produkujú rôzne hormóny a to všetko tak predivne, že naše srdce, naše údy, naše ľadviny, pečeň, to všetko je tak predivne, tak precízne stvorené, že keby ste tam niečo dali, stačí len iná kategória krvi, už to organizmus nepríjme. Pretože organizmus má takéto laboratórium vo svojom srdci, ani ten najlepší laboratórnik vo svete to nevie. V takejto malej postave, aby to všetko vedelo vyhodnotiť a to príjmem, to nepríjmem. To je cudzie, to nie je cudzie. A keď sú nejaké tie operácie, tak ľuďom musia dávať nejaké tie tabletky, aby organizmus akúsi zahlušili, aby vedel prijať túto daný nejaké, čo bolo mu operované, alebo čo, na nejaký čas, aby bolo ohlušené, aby to nejako si zvyklo na daný
či ľadvinu niekomu operujú, alebo čokoľvek. A človek len trošičku tej vedy, ale my si dnes povieme, no aká veda, no máme smartfóny, máme rakety, ktoré lietajú do vesmíru. Autá, aká je to veda. Pred Bohom je to len taká kvapôčka v mori. A tým som sa aj tak bavil aj s pracovníkmi, alebo s pracovníkom tam v práci a som mu hovoril, aký je Boh predivný. Jednoduchá taká malá mužka, ktorú svojimi očami ju ani nevidíme, tá tzv. Octová. A ona vie, že sa jej blíži nebezpečie, ona vie vyletieť, ona má krídla, ona má nožky, ona má niečo, všetko. No každé jedno stvorenie je tak predivne utvorené, že človek musí len povedať, aký sme biední. Bože, Ty si nás stvoril, Ty si stvoril mňa. Taký dobrý si a si nám vydobil vo svojom synovi spásenie a večný život, pretože sme hriešni. A Boh nenávidí hriech. A prví ľudia, naši rodičia, Adam s Evou, zhrešili. A ten hriech nám zostal. Každý jeden z nás sme hriešný človek. A už v starom zákone bolo, že za každý hriech musí byť. Odplata je smrť. A preto Boh dal svojmu národu zo starého zákona, aby boli obetovaní baránkovia. A v novozákonnej dobe bol obetovaný Boží syn, ktorý zostúpil z neba kvôli mne a kvôli tebe. Aby nám zvestoval tú dobrú správu, evanjelium. Aby sme ju prijali. Aby sme aj jeho prijali ako svojho spasiteľa pána. A aby aj on položil svoj život za mňa a za teba. A to je tá láska Božia, ktorá sa nám stala. Ježišovi Kristovi a milosť a odpustenie hriechov. Tak predivný a tak dobrý je náš Boh. A tu Pavol hovorí, že by vás ráčil dať podľa bohatstva svojej slávy skrze svojho ducha. Ducha Svätého, ktoré nám dal. A už keď Ján Krstiteľ krstil pri Jordáne a išiel tam Pán Ježiš Kristus. Prečítam pár slov z Matúša z 3. kapitoly, takéto slova. A Ján hovoril týmto zástupom, ktoré tam boli. Čiže 10., 11., 12. verš. A už aj sekera, 3. kapitola Matúša, 10. A už aj sekera je priložená na koreň stromov. Každý, tedy strom, ktorý nenesie dobrého ovocia, to hovorí o ľuďoch, ktorí máme niesť ovocie, sa vytína a hádže na oheň. Čiže tu už je povedané, čo čaká takéto stromy, ktorými sme my. Máme donášať ovocie. A keď nenesieme ovocie, sa taký strom vytína a hádže na oheň. Sa vytína a hádže na oheň. Ja vás krstím vodou na pokánie, hovorí Ján Krstiteľ. Ale ten, ktorý prichádza po mne, je mocnejší ako ja, ktorého obuv nosiť nie som hoden. Ten vás bude krstiť Svätým Duchom a ohňom, ktorý má svoju vejačku vo svojej ruke a prečistí svoje humno a zhromaždí svoju pšenicu do sypárne. Ale plevy opäť bude páliť neuhasiteľným ohňom. Takýto je spravedlivý Boh. A to hovorí Ján. Hovorí ten, ktorý prichádza po mne, pretože Ján krstil na odpustenie hriechov, tieto zástupy ľudí, je mocnejší ako ja, a ktorého obuv nosiť nie som hoden. Na inom mieste je napísané, že ani remienok nie je hoden rozviazať alebo zaviazať na jeho sandála.
Hovorí o Pánovi Ježišovi Kristovi, tom vzácnom Božom synovi. Ten vás bude krstiť Svätým Duchom. Tak veľmi je potrebné mať Ducha Svätého v dnešnej dobe, ktorého sme dostali od našeho nebeského Otca. Ten vás bude krstiť Svätým Duchom. Ale hovorí aj ohňom. My vieme, tiež môžeme prirovnať oheň ako oheň Svätého Ducha. No. Ale tiež ako oheň ako taký, ktorý prešli učeníci vo svojom živote. A boli popravení, boli kameňovaní, pílami rezaní, boli hádzaní levom do jamy a boli trhaní. Boli zabíjani, križovaní, pretože sa nezapreli Pána Ježiša Krista. To bol aj ten oheň. A pre meno Pána Ježiša Krista aj v dnešnej dobe sú ľudia prenasledovaní, kresťania, ktorí úprimne a sa nezaprú a sú zabíjani. Pre Ježiša Krista. Ale tento Svätý Duch je potrebný, aby nás posilňoval, ako hovorí Pavol, aby ste boli posilnení skrze Svätého Ducha na vnútornom človekovi. A preto hovorím najprv o Svätom Duchu, ktorý je tak nepostradateľný pre život kresťana na tejto zemi. Ale Svätý Duch, ako má aj sám v názve, že je svätý, môže prebývať na svätom mieste. On nebude prebývať na nečistom mieste. Moje srdce, moje telo, tvoje srdce a tvoje telo má byť sväté, ktoré je stvorené na obraz živého Boha, nášho stvoriteľa a nebeského Otca. A aby sme mali tohto Svätého Ducha, Lukáš hovorí takéto slovo u Lukáša a cituje slova Pána Ježiša Krista v 11. kapitole, 9. verši, takéto krásne slova nádeje pre teba a pre mňa. Počúvaj ich. Ja vám hovorím, hovorí Pán, proste a bude vám dané. Hľadajte a nájdete. Klepte a otvorí sa vám. Lebo každý, kto prosí, berie, kto hľadá, nachádza a tomu, kto klepe, bude otvorené. A ktorýže z vás otec by bol taký, aby svojmu synovi, keby ho prosil za chlieb, podal kameň? Pýta sa Pán Ježiš. Či máme takého otca podľa tela, že keby sme ho prosili, Otci, daj mi chleba, a on by išiel vonku a doniesol nám kús kameňa? Určite nie. Alebo aj za rybu, či mu azda miesto ryby podá hada? Pýta sa Pán Ježiš. Alebo aj keby prosil za vajce, uvar mi vajíčko. Však mu len nepodá škorpióna, hovorí Pán. Nepodá mu. Ak teda vy sú zlí, tak povedal Pán, vy ste zlí a ja som zlý. A všetci si musíme to priznať. Ale viete dávať svojim deťom dobré dary. O koľko skôr dá Otec, náš nebeský svätý Otec, náš Stvoriteľ, z neba Svätého Ducha tým, ktorí ho prosia. Tu je východisko, to najprv mať Svätého Ducha a len tak môžeš potom rásť na vnútornom človekovi. Duch Svätý je tak potrebný pre nás, ako hovorí, na každý deň, aby sme mali túto múdrosť, aby sme boli svätí, aby sme vedeli v pravý čas odpovedať
aj na otázky, aj na životné situácie reagovať, s ktorými sa stretávame v našom každodennom živote. A aby sme vedeli, pre koho tu sme a pre koho nás Boh stvoril. Ja viem, že Boh ma stvoril, aby som jemu slúžil, aby som jemu patril. On aj teba stvoril, aby si jemu slúžil a jemu patril. Tí, ktorí sa rozhodnú žiť preňho, budú s ním žiť, ktorí mu chcú a vyznávajú mu svoju vieru, svoju lásku a tú túžbu byť s ním. Boh stvoril peklo pre diabla a jeho služobníkov, jeho anjelov. Ak niekto hovorí, že on bude slúžiť diablovi, je jeho služobníkov a pre takých je peklo. A potom ohnivé jazero. A v 12. kapitole hovorí Pán Ježiš tak, u Lukáša. Budem čítať od 8. veršu. Ale hovorím vám, každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, vyzná i syn človeka pred anjelmi Božími. To je tak krásne. Vyznaj Pána Ježiša svojimi ústami pred ľuďmi. Nehanbi sa, pretože on sa potom môže potom hanbiť za teba. Ale hovorím vám, každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, vyzná i syn človeka pred anjelmi Božími. Ale ten, kto mňa zaprel pred ľuďmi, bude zaprený pred anjelmi Božími. A každému, kto povie slovo proti synovi človeka, bude odpustené. Ale tomu, kto sa rúhal Svätému Duchu, nebude odpustené. A keď vás budú vodiť do synagóg, pred rady a pred vrchnostia, nestarajte sa, alebo čo máte povedať na svoju obranu, alebo čo máte riecť. Nestarajte sa, lebo čo? Lebo Svätý Duch vás naučí v tú istú chvíľu, tú hodinu, čo treba povedať. Tak dobré mať Svätého Ducha, ktorý dáva silu nám na každý deň. Aj ti dá vedieť, čo máš povedať v danej situácii. Ako máš reagovať. My máme byť učení od Svätého Ducha, ako hovorí Pavol Korinským 2. kapitole. V 1. Korinským 2. kapitole 9. verš hovorí takto. Čoho až po 13. Ale ako čo je napísané, čoho oko nevidelo a ucho nepočulo a čo na srdce človeka nevstúpilo, čo všetko Boh prihotovil tým, ktorí ho milujú. Ale, tu hovorí ďalej, ale nám Boh zjavil skrze svojho ducha, lebo duch spýtuje všetko aj hlbiny Božie. Človek nevedel, ale keď máme Svätého Ducha, nám Boh zjavuje aj tieto hlbiny Božie, čo máme všetko u nášho nebeského Otca. Lebo kto z ľudí vie, čo je v človekovi, krome ducha človeka, ktorý je v ňom? Kto z ľudí vie? Tako som povedal. Či ja viem, čo je vo vás, alebo v tebe, alebo vy viete, čo je vo mne? Krome ducha, ktorý je v ňom. Tak ani veci Božích nepoznal a nezná nikto, iba kto? Duch Boží. Opäť ten Svätý Duch, Duch Boží, ktorého máme mať vo svojich srdciach. A my sme nedostali Ducha Sveta. Nedostali sme. My, kresťania, ktorí milujú Pána Ježiša Krista a jeho nariadenia a túžia ho nasledovať a zachovávať jeho prikázania. A my sme nedostali Ducha Sveta, ktorý je v tomto svete, ale Ducha s veľkým D, čiže Svätého Ducha, ktorý je z Boha, aby sme vedeli, čo všetko nám je z milosti darované od Boha. Nám je to dané vedieť, čo nám Boh prihotovil v nebesiach. Tam, kde je večná sláva, tam, kde miliardy anjelov chvália Boha.
tam, kde kráľuje Boh, jeho syn, je prítomnosť a sláva Božia. To je dané tým, ktorí ho milujú, ktorí každý deň chodia podľa jeho slova, podľa jeho vôle. A nám je to z milosti, nie pre moje zásluhy, brat v Kristu a sestra, priateľu. Nie preto, že ja som dobrý, lebo som zlý, ako ho povedal Pán Ježiš. Ale nám je to dané z milosti. Z milosti sú nám dané tieto veci. A nám je z milosti to všetko darované od Boha. Čo aj hovoríme, no nie učenými ľudskej múdrosti slovami, ale učenými od koho? Od Svätého Ducha a s duchovnými vecmi duchovné porovnávajúc. Čiže všetké tieto veci, ktoré už človek v duchu, ktorý chodí podľa Ducha Svätého, duchovne porovnáva, pretože má tú múdrosť. Tak ako nerozumel Nikodém, keď prišiel za Pánom Ježišom Kristom v noci. A keď mu Pán Ježiš povedal, a keď sa pýta, že a čo má robiť, aby mohol byť, aby bol spásený. A Pán Ježiš mu povedal, musíš sa nanovo narodiť. A on tomu nerozumel. On povedal, či mám naspäť vojsť do života svojej matky? Nechápal. Pán Ježiš mu povedal, to sa nenarodí z vody a z ducha. Z vody ako Božieho slova, ktoré je tým prameňom živej vody. A toho Ducha Svätého, ktorým je tiež ako ten prameň živej vody. A z ducha ako Ducha toho Svätého, ktorý aj máme chodiť aj v Duchu Svätom na každý deň, ako svätí Boží ľudia a svätý Boží národ. A v 6. kapitole tohto istého listu 19. 20. verš hovorí takéto slova. Alebo či neviete, že vaše telo, tvoje telo a moje telo, ktoré teraz vidíme, je chrámom Svätého Ducha, ktorý je vo vás? Či neviete? Pýta sa Pavol. Sme údami tela Kristovho. Ty a ja, ktoré hlavou je sám Kristus. A tu hovorí, či neviete, že vaše telo je chrámom Svätého Ducha, ktorý je vo vás, ktorého máte od Boha, čiže od nášho nebeského Otca. A že nie ste už sami svoji? Nemôžem povedať, čo teba do toho. Nepatrím sebe. Patrím tebe, Otče nebeský. Moje telo, moja duša i duch, ktoré si mi dal, sú tvoje. Ak sme odovzdali ty a ja plnosti, nie trošku, nie viac plnosti, to všetko patrí Bohu. Či neviete, že ste sami svoji, pýta sa svätý Pavol. Lebo ste kúpení za veľkú cenu. Kúpení sme. Veľkú cenu. Aká to je cena? Cena, predrahá cena. Život nášho Spasiteľa, Pána Ježiša Krista. On pre teba a pre mňa prišiel na túto zem, aby strádal, dal svoj život za môj život. Dal svoj život za tvoj život. A preto
Nechcem byť sám svoj. Spievame takú pieseň. Patrím už Ježišovi. A Pán Ježiš patrí mne. Nech je to také vyznanie nášho srdca. Nože tedy oslavujte Boha svojim telom i svojim duchom, že máme aj my svojho ducha, ktorého nám Boh dal, čo je oboje, naše telo i duch, patrí Bohu. Nepatríme sami sebe. A preto, ako píše Efeským, a vrátim sa do tejto kapitole, ale ešte ešte prečítam slovo zo 4. A preto, keďže máme tohto Svätého Ducha, ktorý je svätý, a v 25. verši a nasledovne hovorí, preto zložiac, po novom, ako Roháček píše zložiac, lož, hovorte každý pravdu so svojím blížnym, lebo sme si navzájom údami. Píše ďalej, hnevajte sa, ale nehrešte. Slnko nech nezapáda nad vašim rozhnevaním sa. Môžete sa hnevať, ale nech slnko nezapadne nad tým, keď sa hneváme. Ani nedávajme miesta diablovi. Kto kradne, nech už viac nekradne, ale radšej nech pracuje, robiac dobre vlastnými rukami, aby mal čo udieľať núcnemu. A nech nevychádza nejaké mrzké slovo, hovorí Pán, alebo Pavol apoštol a Duch Svätý skrze Pavla, lebo tieto slova sú písané určite nadchnutím Svätého Ducha. Nejaké mrzké slovo z vašich úst nech nevychádza. Ale ak je nejaké dobré na vzdelanie, práve potrebné, aby dalo milosť tým, ktorí ho počúvajú. Čiže keď hovoríme, nech sú to slova milosti pre tých ľudí, ktorí nás počúvajú. A nezarmucujte Svätého Ducha Božieho, ktorým ste zapečatení ku dňu vykúpenia. Nestraťme tejto pečate. Pretože keď by bol zarmútený Duch Svätý odíde. Ostaneme prázdni. Nezarmucujme Svätého Ducha svojím spôsobom života, ako tu Pavol hovorí. Keď si robil to, už viac to nerob. Keď si klamal, neklam. Keď si kradol, keď si nadával, nenadávaj. Keď si sa hneval, nehnevaj. Slnko nech nezapadá nad vašim rozhnevaním sa. Ale buďte svätí, lebo hovorí Božie slovo, ja som svätý Boh. A tak nezarmucujme Svätého Ducha takýmito vecami. Nezarmucujte Ducha Božieho, ktorým ste zapečatení ku dňu vykúpenia. Keď príde čas vykúpenia a bude tam Svätý Duch, budeš zapečatený Svätým Duchom, tak budeš vykúpený. Tá pečať je pečať vykúpenia, ako istota spasenia. Ale keď nie je to tej pečate a bez Svätého Ducha, to znamená, tam nie je ani Boh, ani Pán Ježiš, tam je človek prázdny a vyplnený tým všetkým, čo je zo sveta. Pretože Duch Svätý tam bude len vtedy, keď žijeme svätý život. A keď aj by niekto z nás upadol, je potrebné, aby sme hneď dávali do poriadku svoje srdcia. Ako hovorí v Zjavení Jána, blahoslavení sú tí, ktorí perú svoje rúcha v krvi Božieho baránka. Prichádzať máme túto milosť, prichádzať pod moc krvi Božieho baránka, nášho Pána Ježiša Krista, ktorý bol ukrižovaný na Golgotskom kríži a tam preliala sa jeho predrhá svätá krv, ktorá má moc očistiť ťa od tvojich a mojich hriechov. A len tak môžeš byť opäť čistý a opäť plnený Duchom Svätým. Ale si buďte navzájom naproti sebe dobrotiví, ľútostiví a odpúšťajúci si, ako aj Boh v Kristu.
odpustil vám, mne a tebe. Boh v Kristu a len v Kristu nám odpustil, tým, ktorí prijímame túto milosť odpustenia v krvi Božieho Syna a nášho Spasiteľa Pána Ježiša Krista. Len tam sa deje odpustenie. A nie je to iného Boha v tomto svete, ani vesmíre. Nie je to odpustenia len v krvi Božieho baránka, môjho a tvojho Pána Ježiša Krista. Si pripravený v tejto milosti žiť každý deň? Som pripravený? Chcem ísť za ním, aby som nestratil to večné spasenie? Pretože pre diabla a jeho služobníkov je večné trápenie a večné zahynutie. Ako si dáš do poriadku svoj život? Ako si ho ja dám? Taký bude aj môj večný život. Áno, človek bude žiť večne, ale je rozhodujúce na tebe, kde tú večnosť budeme tráviť. Či s naším nebeským Otcom, alebo niekde vo večnom trápení, v ohnivom jazere, ktoré nie je pre človeka, ale pre diabla a jeho služobníkov, ktorí sa sprotivili ešte v nebi Bohu a spíšňal. A viete, keď som počúval alebo nejaké tie správy, aké je strašné, čo ľudia a tzv. Kresťania, ako sa zaoberajú týmito, čo teraz boli a tie diablovské sviatky. A tie tekvice vyrezávané, to všetko. Čo ľudia nevedomky, čo robia, ako sa priviazujú týmto zlým duchovným mocnostiam, a deťom v školkách, v školách, akoby až ponúkajú na tacke, aby tomu sa venovali. Drahí rodičia, skutočne tak musíme, alebo aj starí rodičia, to aj mňa sa týka. Ako veľmi je potrebné tým našim deťom a vnúčatám hovoriť, že toto je zlé. Už samé ten názov je peklo. Hell. Drahí bratia a sestry. A sú také nebezpečné veci, ktorým deťom už dnes sa zdajú ako normálne. Žijeme v nebezpečnej dobe a človek ani keď nepozná Božie slovo alebo sa malo mu venuje, tak ľahko môže otvoriť zlým veciam. Tak ľahko môžu aj tieto deti byť napadnuté týmito zlými vecami. Nech nám Boh dá skutočne túto múdrosť, ako aj byť vzorom týmto našim deťom, jedným druhým, i tým ľuďom, ktorí sú okolo nás. My máme poukazovať na našeho Spasiteľa Pána Ježiša Krista. Ľudia stále mali tendenciu odchádzať od Boha ako izraelský národ a slúžili iným bohom a stavali si háje a slúžili, kto vie, komu inému i telaťovi, ktorého si urobili na púšti. Len toľko, čo Mojžiš sa vzdialil na horu a Árone, urob nám nejakého toho božka. Aký je človek slabý, ako rýchlo vie zabúdať, aký je biedný človek. Keď to videl Mojžiš, keď sa vrátil, rozbil týchto 10 prikázaní, hodil, nevydržal. Nech Boh sa nehnevá na nás, keď možno veľakrát sme podobní týmto ľuďom. Možno vieme, áno, túžili a nazbierali to zlato, urobili si, odliali to zlaté tela. Či nemáme my nejaké zlaté tela vo svojom živote?
Efes, to bolo mesto, drahí bratia a sestry, keď Pavol písal k tomuto listu. Bola tam veľká tá ich bohyňa Artemis, alebo Diana Efeská, ktorá mala ktorú úctievali mnohé národy. Mŕtve. A toľko bol tam chrám tejto bohyne. Patril medzi 7 divov sveta, takýto bol majestátny. Ľudia vkladali do toho veľké majetky, aby si vystaviť takýto chrám. Mŕtvému Bohu diabol oklámal ľudí týchto aj v tej dobe, aby neslúžili živému Bohu. Mali tendenciu slúžiť mnohým božstvám. A ľudia sa zaoberali mnohými vecami, len nie tými božími a sa zaoberali rôznymi vecami duchovnými, ktoré sú zlé a diabolské. A preto aj Pavol hovorí, aby ste vy mocneli na vnútornom človeku v duchu. Pretože v tej dobe aj v tom meste, ktoré žili títo kresťania, to všetko videli, aká je veľká bezbožnosť a aká je veľká modloslužba a nečistota uctievanie týchto božstieví v tomto meste. Aby sme aj my nemáme zlaté tela, nemáme iných bohov, chceme slúžiť Bohu, ale aby sme na prvé miesto slúžili živému Bohu. Ty aj tvoj dom, ja a môj dom. Naša túžba, aby sme slúžili živému Bohu, nie týmto mŕtvým božikom, ktoré majú oči a nevidia, majú uši a nečujú, majú ruky, ale nemôžu s nimi nič robiť. Ale náš Boh je náš stvoriteľ a stvoril všetko, čo vidíme. A náš Pán Ježiš Kristus, ktorý bol pri tom všetkom stvorení, pre ktorého tiež bolo to všetko stvorené a bez neho nič nepostalo to, čo bolo stvorené a vidíme až doteraz. To je náš nebeský Otec a náš Spasiteľ Pán Ježiš Kristus. A náš tešiteľ od Boha poslaný Svätý Duch. Všetko sme dostali preto, aby sme úspešne došli do cieľa. Do nebeského Jeruzalema. Pre tvár nášho nebeského Otca, ty a ja. Boh nič nezabudol. Všetko nám dal. Všetko potrebné máš na to, aby si žil zmocnený na svojom vnútornom človekovi, aby si bol plný Svätého Ducha, ja a ty, a tak kráčali to styčenou hlavou vpred. Pretože to Boh chce od teba aj odo mňa. Náš vnútorný človek. A Pavol sa raduje, keď hovorí Rímskym, 7. kapitole, 22. verš, takéto slova. Lebo sa spolu radujem so zákonom Božím podľa vnútorného človeka. On sa raduje so zákonom Božím. Boh nám dal svoje nariadenia. A v tejto dobe novozákonnej nám Boh dal 2 prikázania. Milovať budeš Boha z celého srdca, z celej duše, z celej mysle, z celej sily a bližného svojho ako samého seba. V týchto 2 prikázaniach je naplnený aj celých 10 Božích prikázaní. To hovorí Božie slovo. A tu hovorí Pavol, že sa spolu raduje
podľa vnútorného človeka. Tam je, že aby zosilnieť na vnútornom človekovi. A tu sa raduje podľa vnútorného človeka. Čiže niečo, čo nevidíme, ako som hovoril. Náš vnútorný človek, tvoj vnútorný človek je duch. Tvoj duch, ktorého ti Boh dal. To, čo my nevidíme, ale Boh vidí tvojho ducha a tvojho vnútorného človeka. A ďalej v 2. Korinským je napísané o tomto vnútornom človeku takto. Aby sme vedeli, že my nie sme len to, čo vidíme. Tu Pavol hovorí v 4. kapitole 2. Korinským takéto slova. 7. až 16. verš budem čítať. No ten poklad máme v hlinených nádobách, aby zvrchovanosť moci bola Božia a nie z nás, ktorí sme tiesnení zo všetkých strán, ale nie zovrení. Sme v rozpakoch, ale nie celé bezradní. Sme prenasledovaní, ale nie v zlom. Opustení sme občas, povalení, ale nehynieme. Vždycky a všade nosia so sebou mŕtvenie Pána Ježiša na tele, aby bol aj život Ježišov zjavený na našom tele. Lebo my, ktorí žijeme, vždycky sme vydávaní na smrť pre Ježiša, aby bol aj život Ježišov zjavený na našom smrteľnom tele. Takže smrť pôsobí v nás a život vo vás. Ale majú z toho istého ducha viery, podľa toho, čo je napísané. Uveril som a preto som hovoril. Aj my teda veríme a preto aj hovoríme. Vediac, že ten, ktorý skriesil Pána Ježiša, skriesi aj nás s Ježišom a s vami postaví pred seba. Lebo to všetko sa deje pre vás, aby milosť rozmnožená skrze mnohých rozhojnila ďakovanie na slávu Božiu. Preto neustávame, ale jestli sa aj náš vonkajší človek ruší, vnútorný sa obnovuje deň čo deň. Aj keď ten vonkajší človek sa ruší, opäť stárneme. Dieťa len sa narodí a už stárne. Ale vnútorný sa môže obnovovať. Vo svojom srdci, vo svojom duchu, ty a ja môžeš byť silný a mocný v každom skutku dobrom, ktoré Duch Svätý ti pomáha v tom. Aby sme silnili, ako Pavol hovorí, na vnútornom človekovi. A aj tu Pavol hovorí o tomto vnútornom človekovi, o ktorého máme dbať viac, než o to, čo vidíme. Náš vnútorný človek, náš duch, ktorý žije večne. Naše telo tu zostane, ale duch ostáva, ide k Bohu. Čiže náš vnútorný sa môže obnovovať deň čo deň. Tento 16. verš. Vnútorný sa obnovuje deň čo deň, lebo terajšie kratučké, ľahké nášho súženia nám pôsobí prenesmierne veľkú večnú ťaž slávy, keď nehľadíme na veci, ktoré sa vidia, ale na veci, ktoré sa nevidia. Lebo veci, ktoré sa vidia, sú dočasné. Ale tie, ktoré sa nevidia, sú večné. Aj večný život, ktorý máme v Ježišovi Kristovi, teraz ho nevidíme, ale máme ho pripravený. Či veríš tomu? Ja verím, že Pán Ježiš z veľkej lásky prišiel, aby mi ten život, ktorý nevidím, ani Pána Ježiša som nevidel, hoci keď Ján, evanjelista Ján hovorí, čo ho naše oči videli, toho Pána Ježiša Krista, a naše ruky sa dotýkali, o tom svedčíme. Ján, evanjelista, hovorí o tom, on videl Pána Ježiša Krista. On sa ho dotýkal. On s ním rozprával. My sme nevideli a nepoznáme Pána Ježiša Krista podľa tela.
ale svojím srdcom ty a ja môžeme ho vidieť. V jeho slove, keď Duch Svätý pracuje na tvojom vnútornom človekovi, ty môžeš prežívať ten pokoj a tú radosť v Duchu Svätom. Jeho môžeš cítiť, to, čo sa nedá vidieť, ale môžeš cítiť. Vo viere. Pretože, ako hovorí Pavol, všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje. A to je Kristus. Môžeme každú jednu vec zvládať. Už nech to bude akákoľvek hora tých problémov. Ty ju môžeš zvládnuť, ale nie sám. Nie si na všetko máš niekoho. A to je náš nebeský Otec, ktorý sa stará o teba. Ktorému môžeš dávať svoje problémy, aby ich riešil. Preto všetko vládzem, ale len v tom, ktorý ma posilňuje. A to je Pán Ježiš Kristus, ktorý povedal, že nenechám vás sirotami, nezanechám. A tak nám dal tebe a mne svojho Svätého Ducha. Aby sme ho nasledovali a zmocňovaní stále boli na tom našom vnútornom človeku. Je potrebné ostávať v našom dennom živote v svetosti a v pravde. Kološánom je napísané takéto slova. Tiež o tomto zmocňovaní v 1. kapitole. Budem čítať 9. a možno až 11. verš. Zmocňovaný každou mocou podľa sily jeho slávy ku všetkej trpezlivosti a zhovievavosti s radosťou. Ďakujúc Otcovi, ktorý nás učinil schopnými k podielu na lose svätých vo svetle, ktorý nás vytrhnul z moci temnosti a premiestnil do kráľovstva Syna svojej lásky, v ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv a odpustenie hriechov. Nádherné tieto slova. Máme všetko v našom Kristovi a v tom sa radujem. A Efeským opäť tu je napísané, ako som čítal. V tejto 3. kapitole budem čítať, aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach. To je ten 17. verš až po 19. Aby ste zakorenení v láske, pevne založení, dokonale vládali pochopiť so všetkými svätými, aká to je šírka a dĺžka a hĺbka a výška a poznať lásku Kristovu, ktorá prevyšuje rozum, aby ste boli naplnení vo všetku plnosť Božiu. Takýto je náš Pán a taká je jeho túžba. A takto hovorí nám Božie slovo. A tu, kde hovorí, aby Kristus skrze našu vieru prebýval v tvojom a mojom srdci. On môže prebývať len skrze vieru. Toho Krista, ktorého si nikdy nevidel. Hoci Ján hovorí, moje ruky sa ho dotýkali. Moje oči ho videli. Ale ako Židom hovorí v 1. kapitole 11. verši, dobre hovorím, alebo o viere, definícia viery. Že viera je presvedčenie o veciach, ktoré sa nevidia. Že sú. Takže my máme byť presvedčení, že náš Pán Ježiš, ktorého sme my svojimi očami, svojim telom sme s ním neboli. Ale on žije, je živý a kráľuje. Kedysi sme mali doma takúto nálepku sekretári a tam
A to bolo za komunizmu a tam bolo napísané Ježiš žije. Áno. Ježiš žije. A kto si z mojich kamarátov povedal, čo to je Ježiš žije? No žije. On je živý, on nie je vymyslený. On nie je ten, na ktorého zobrazujú niekde v kostoloch, stále ukrižovaný. On bol ukrižovaný. Tretí deň stal z mŕtvych a posadil sa po pravici nebeského Otca a je živý. A preto Ježiš žije. A to je to vzácne. A my to vo viere musíme prijať a žiť, keďže on je živý, vidí môj a tvoj život. A keď sme v tomto nastavení nášho vnútorného človeka, budeme sa hanbiť hrešiť. Budeme sa báť hrešiť. Je pravda? To tak, ako keby som niekto pred svojou manželkou, aby sa chcel spreneveriť s druhou ženou. Čo by jeho manželka povedala? S druhou ženou. Tak to je nehorázne. Akože už vôbec žiadna zábrana. Ale on teba a mňa vidí. A tiež duchovné cudzolostvo je to, keď si nachádzame iných božíkov, ako je Pán Ježiš Kristus, ako je náš nebeský Otec, ako je Duch Svätý, ako je Jeho slovo. Tak, ako som spomínal, Izrael smilnil. Keď si dali odliať to zlaté tela. Izrael smilnil, keď chodili na výšiny obetovať cudzím bohom. Keď svojich synov dávali Molochovi. A tam zhorel ich syn, obetovaný. To všetko oni boli schopní pre mŕtvého Boha urobiť. Toľko obetí je človek schopný urobiť pre nič. A pre živého Boha, na živého Boha, tak rýchle zabúda človek. A je tak veľmi potrebné, aby sme ty a ja zotrvali v tejto viere dokonca verní našemu Pánovi. Aby sme utekali pred hriechom. Aby sme sa zopreli diablovi v mene Pána Ježiša Krista. Aby sme chodili v plnosti Svätého Ducha. Aby sme boli zmocňovaní na vnútornom človekovi v duchu, ktorý nám bol daný v Duchu Svätom. Aby sme nezarmucovali tohto Svätého Ducha, ktorého nám poslal náš Pán Ježiš Kristus od svojho nebeského Otca. Aby sme prali svoje rúcha v krvi baránka a boli svätí a čistí a bezvadní v deň, keď budeme odchádzať z tejto zeme. Už akýmkoľvek spôsobom, lebo nevieme, kedy, či podľa človek opustí túto svoju schránku tým, že zomrie, alebo si príde pre svoju cirkev, ale aby sme boli stále plní Svätého Ducha a mali tú plnosť toho Ducha Svätého, ktorým sme my zapečatení, aby sme mohli byť spásení. Aby sme nezanedbávali tohto svojho spasenia, ktorého tak vzácne, tak veľkej lásky a z milosti nám to urobil a vydobil náš Pán Ježiš Kristus, pretože sme kúpení tou veľkou drahou cenou. Draho sme kúpení. A to je tá preliatá krv Božieho Syna. Jeho obeť, jeho strádanie, ktoré učinil z lásky ku nám. Pretože Božia láska je tak veľká, že nemôžeme ponad ňu. Tak široká, že ani poza ňu, ani popod ňu. Taká je Božia láska daná a Božia milosť ešte v tejto dobe.
To nech nám tak zvučí v našich ušiach aj v ďalších dňoch. Nie len dnes, ale na každý deň. Choďme v bázni Hospodinovej. Na každý deň. V bázni Božej. Ja a ty. To je moja túžba. Ešte mal by som čo hovoriť, ale je dosť toho, čo som povedal. Nech skutočne nezanedbáme vo svojom živote to spasenie, nad ktorým máme pracovať s bázňou a trasením. Aby sme túto bázeň Božiu mali vo svojich srdciach, ktorá je počiatkom múdrosti. Môžeme sa modliť. Drahý nebeský Otče, ja ti ďakujem za to, že tvoje slovo je pravda. A my veríme tvojmu slovu, ktoré má moc. Ktoré má moc aj meniť naše životy. A tak prichádzame k tebe a chceme byť s tebou každý deň, teba nasledovať, žiť s tebou, pre teba. Pretože ty si naše útočište. Ty si náš hrad, ty si naša pevnosť. Ty si Boh, na ktorého sa nádejem. A takýmto význaním chcem ti hovoriť stále vo svojom živote. Si Boh, na ktorého sa nádejem, pretože nechcem ani mať v nikom inom nádeje, jedine v tebe, drahý nebeský Otče. Pane Ježišu Kriste, Duchu Svätý. Duchu Svätý, plň naše srdcia. V plnosti prebývaj v mojom vnútornom človekovi, v našich srdciach, v našich telách. Aby sme mali istotu, že sme tvojimi deťmi. Pretože tvoj duch, Svätý Duch, svedčí spolu s našim duchom. Nám svedčí, že sme Božími deťmi. Vďaka tebe. Nech túto istotu a to svedčenie, že sme Božími deťmi, že sme tvojim vlastníctvom, že nie sme sami svoji, je stále. A nech nám to znie v našich srdciach po všetky dní nášho života. Ďakujeme ti za túto chvíľku. Amen. Boh vás žehnaj. Amen. Budeme pomaličky končiť. Verím, že aspoň jednu vetu sme si nechali v svojom srdci a tak súžom, keď aj tieto veci sme počuli, ako to silné ja je v našom vnútri teda, ako veľmi sa potrebujeme meniť. Keď sme dali svoj život i Bohu a Ježišu Kristovi, modlím sa, nech Pán Boh pracuje na mojom živote, aby sme sa takto modlili a boli schopní a ochotní odovzdať všetko, čo máme. A iba vtedy budeme môcť rásť na jeho slávu. Keď si nebudeme chcieť nechať nič sami pre seba, ale naše životy a domy budú otvorené pre jeho meno Ježiš Kristus. Preto keď máme ešte niečo, čo by niekto chcel možno povedať, alebo nejaké prosby za modlitby, Budeme cestovať. Tak by sme prosili, že my budeme cestovať túto týždeň OSD na požehnávanie našej najmilšej vnútky. Sme naozaj vďační Pánu za ďalšie dieťatko, ktoré Pánu požehnávať naše cesty. budeme myslieť na vás a môžete odovzdať pozdravy, keď budete tam našich drahých v zbore. Pán Boh vás chráni na cestách. Mamka moja je na liečení na niekoľko týždňov, šla, môžete na ňu myslieť. My s manželkou máme jednu vec, nebudem to ešte hovoriť nahlas, ale skôr sa možno dozviete. Aby nám Pán Boh dal pokoj v rozhodnutí, ktoré chceme zrobiť v najbližších dňoch, teda. A keď to je Božia voľa, do čoho nás tam on vedie, tak aby sa to tak stalo. A keď nie, aby sme my nejak nesílili túto vec. My veľa plánujeme, ale nech naozaj budeme dať každú jednu vec do jeho rúk teda. Takže môžete nás mysleť a možno budeme mať
myslíme na seba navzájom a nie sme sa navzájom na modlitbách. A teraz sa ešte máme zbierku. Aj modliť sa budeme, ale ja to neberiem vždycky tak, keď sa modlíme tu na nedeľu. Ja vás prosím do toho stavu, že modlíme sa nedeľu za bonkových, lebo niekde idú. Ale aby sme sa niesli navzájom každý deň, aby sme na seba mysleli, aby to nebolo, že nedeľu sa odmodlíme a Jaro niekde šiel, Tomko niekde šiel a tam to skončilo. Ale poďme sa modliť. Pane, ti ďakujem, naozaj sme počuli nejaké veci, Pane, nejaké naši drahí cestujú, Pane, aby naozaj sme jedni druhých nesli na modlitbách, Pane, a nielen v nedeľu, Pane, teraz keď sme si povedali, Pane, ale tým našim životom, Pane, sme myslívali na bratov, na sestry, Pane, v ich radostiach, Pane, v stradaniach, Pane, Ježišu môj drahý, aby sme naozaj boli jedným telom, Pane, Tvojim, Pane Ježišu, aby to neboli nejaké práčky, ktoré sa majú robiť, ale aby naozaj sme jedni s druhými súcitili, Pane, a žili. A my im žehnáme, keď pôjdu, Pane, môj drahý, na tú cestu. I Esterke, Pane Ježišu, môj drahý, i tým deťom, Pane, môj drahý, tému maličkému, Pane, môj drahý, aby rástlo na Tvoju slávu, Pane, je to, čo sa modlím, Pane, aby naše deti rástli na slávu Tvoju, Pane, môj drahý. V tomto svete, Pane Ježišu, môj drahý. Mamka moja, tam, kde je, Pane, aby si jej poslal ľudí, Pane, do cesty, Pane, môj drahý, aby ona vyznala Tvoje sveté meno, Pane Ježišu, môj drahý. Ďakujem Ti, Pane, môj drahý. I keď sa rozídeme, Pane môj, z tohto zborečku, Pane, aby sme boli plní Tvojho ducha, ako tu bolo hovorené, Pane. Aby sme sa sprotivili hriechu, ako tu bolo už modlené dneska, Pane môj drahý. Aby sme znenávideli hriech, Pane, v svojich domovoch a životoch, Pane Ježišu. Aby sme boli premenení na Tvoju myseľ, aby sme mali, Pane. Ďakujem, Pane Ježišu. I zbierku, keď budeme mať, Pane, aby sme boli ochotní dávať, nielen tu do tohto košíka, Pane, ale tam, kde vidíme potrebu a nejakú núdzu, Pane, aby sme boli hotoví dávať, Pane Ježišu, môj drahý. Ďakujem, Pane. Amen. Babši, detkovia neslosti. Strašne.